Začiatky rozvoja zvukového filmu siahajú do konca 19. storočia, kedy pôvodné nemé filmy boli v sálach kín doprevádzané živou hudobnou produkciou, ktorá operatívne reagovala na dianie na plátne. Neskôr filmové spoločnosti hľadali spôsob, ako umiestniť zvukový záznam priateľnej kvality priamo na filmový pás, čím zabezpečia synchronizáciu obrazu s dialógmi a hudobnou zložkou. A tak vynašli optický záznam zvuku na filmový pás. Komentátor nahovorí text. Akustická správa prichádzajúca do mikrofónu sa v mikrofóne spracuje na elektrický signál, ktorý prechádza cez zosilňovač do rekordéra. Existuje niekoľko typov rekordérov, ktoré sa líšia rôznymi druhmi záznamov na filmový pás. Hustotný záznam, kvázihustotný záznam, amplitúdový jednostranný záznam a amplitúdový dvojstranný záznam. Princíp záznamu zvuku na filmový pás si vysvetlíme na amplitúdovom zázname. Záznam zvuku sa vytvára exponovaním zvukovej stopy svetlom s konštantnou intenzitou. Zdrojom svetla je žiarovka. Svetlo zo žiarovky je sústredené pomocou spojenej šošovky na masku. Maskou sa vytvorí tieň. Netenená časť svetelných lúčov dopadá na kmitajúce zrkadlo, ktoré odráža lúče cez šošovku na príslušné miesto filmového pásu. Kmitanie zrkadla je spôsobené frekvenciou zaznamenávaného zvuku. Nutným faktorom synchronizácie obrazu a zvuku je, aby zvuk predbiehal obraz o 21 políčok, pretože pohyb filmu je krokový, zatiaľ čo zvuk je potrebné prehrávať spojito. V súčasnej dobe sú filmové pásy vybavené modernými zvukovými záznamami, ako napríklad Sony Dynamic Digital Sound pre 8-kanálový zvuk, Dolby Digital poskytuje 6 zvukových kanálov a optický záznam zvuku, ktorý sa v dnešnej dobe pridáva na filmový pás, najmä kvôli istiacej funkcii, ak by kopírovacie a premietacie prístroje nevedeli preložiť zakódovaný digitálny záznam. Po vytvorení zvukovej stopy na filmový pás je film pripravený pre premietanie v kinosálach. Správne zosynchronizované audio s videostopou poskytuje vynikajúci filmový zážitok pre diváka. Range 95,452. Range 95,452. Yes, sir. And clear. Fire!